Slovenská hokejová reprezentácia sa v posledných rokoch mohla spoliahnuť na kvalitných brankárov. Aby nás na tomto poste ani v budúcnosti to banka netlačila, treba myslieť na výchovu mládeže. Myslím si, že naši brankári majú vždy kvalitu a tá práca s tými brankármi tu vždy bola a pokračuje sa v tej robote, ktorá začala, a to je veľmi dôležité a myslím si, že vďaka tomu máme takých vyspelých brankárov. Medzi mladými je o miesto bránke poriadna bitka. Svoj talent je však potrebné správne rozvíjať. Tak tento kemp za účelom takého zdokonalovania tej brankárskej techniky, či už je to pohyb brankovisku, alebo technika chytania pukov. Ja som len rád, že na tomto poste nebudeme mať problém. Tá mlaď je najdôležitejšia a pokiaľ sa s tou mládežou bude dobre pracovať, tak potom nám budú vyrastať úspešní hokejisti, reprezentanti a celkovo aj športovci.